Ahojte, moje meno je Alena, som z Kamza Krásoveska a dnes sme na kavičke v Mary Kay. Mám tu so sebou Dorotku Harakalovú. Ahoj Alenka. Ahoj Dorotka. Dorotka je nezávislá kozmetická poradkyňa. A dnes sa budeme rozprávať o Mary Kay. Ja by som chcela, aby si nám priblížila. A nie len nám, ale aj všetkým vám, ktorí sa na video pozeráte, ako funguje, ako sa vieme dostať k produktom k vašim osobným službám nezávislých kozmetických poradkyň. Proste porozprávame sa o tom všetkom práve pre vás, zodpovieme všetky otázky. Faktom je, že Mary Kay sa nedá kúpiť v obchodoch. Čiže potrebujeme nezávislú kozmetickú poradkyňu, aby sme sa po produkty dostali. Ja sa ťa spýtam hneď na začiatok. Je to podľa teba niečo, čo je benefitom pre tvoje klientky, alebo skôr nie? No, z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že je to obrovský benefit a šetrí to čas aj peniaze tých klientiek. Uh-huh. A okrem týchto dvoch základných vecí, že čas a peniažky, čo je samozrejme v tejto dobe základ. A aké sú tam ďalšie možnosti a benefity pre tú klientku? Veľakrát sa ženy strácajú v tom množstve informácií, či z internetu alebo z reklám, a skončí to pri tom, že si vyberú produkt, ktorý pre ne osobne vhodný nie je. Mm-hmm. Takže veľakrát skončia s plnou poličkou alebo šufličkom produktov, ktoré už nikdy viac nepoužijú. A toto sa im pri kozmetickom poradenstve Mary Kay nemôže stať. Lebo tá kozmetická poradkyňa im odporučí napríklad odtiene make-upu a ďalej, aký majú tí pleti. Starostlivosť o pleť. Áno, zostavím konkrétne tú sadu individuálne určenú pre ne a pozná tú pleť. Čiže aj potom neskôr, keď sa tá spolupráca s tou a starostlivosť tej kozmetickej poradky nerozvíja, tá žena už má ako keby vyskladaný ten systém a kozmetická poradkynia jej vie aj podľa napríklad sezónnych ročných období odporučiť, čo by pre ňu bolo vhodné. To znamená, v rámci benefitov síce nie je to v obchode, ale mám k tomu hneď poradenstvo, istotu, že mám vybratý správny produkt, to znamená, že šetrím peniažky. A okrem toho myslím, že ešte aj ďalšie benefity, ktoré máte vy, ako sú líčenie a tak ďalej, čiže to dodatočné vzdelávanie pre klientku, a toto v kamenných obchodoch nenájdeme. Áno, čiže ku každému krémiku, séru majú moje klientky pribalenú aj mňa a môj servis, a som vzdialená vlastne len na klik telefónu alebo povedzme messengera alebo nejakého iného média. Lebo ideme predsa len s dobou. Dorotka, takže som rozhodnutá, chcem kozmetickú poradkyňu. Ako na to? No, my už vlastne takmer 60 rokov, keďže Mary Kay 60 rokov na trhu, fungujeme, alebo fungovali sme prostredníctvom odporúčaní, že naše spokojné klientky nás odporúčali svojej rodine, svojim kamarátkam, lebo boli spokojné s našim servisom, a inak sa vlastne ani tie kamarátky ku nám nemohli dostať. Ale ideme s dobou a už aj vy si viete nájsť svoju kozmetickú poradkyňu najbližšie k vášmu okoliu, takže cez taký lokalizátor si naklikáte vaše poštové smerovacie číslo a vyhodí vám už zoznam kozmetických poradkyň vo vašom okolí. A vy už si vyberiete teda, ktorá je vám najsympatickejšia. Jasne. A pomôžeme, link dáme pod video. To je technika, je to úplne super, takže ak budete chcieť hľadať, stačí otvoriť popis k videu a tam ho nájdete. Dobre, ja už teda kozmetickú poradkyňu mám tu teba. Prosím ťa, ako to funguje a ako celý ten vzťah prebieha? Môžeš mi tak skrátke povedať, aby dievčatá vedeli, ženy vedeli, čo môžu čakať? Tak, väčšinou je takým prvým stretnutím, my to voláme, že hodinka krásy, ale nemusí to trvať hodinku a môže to trvať aj viac ako hodinku. Záleží to vždy na tej klientke, ako sa dohodneme. Áno, veľakrát funguje aj tak, že sa s mojimi klientkami stretnem niekde na kavičke, zoberiem im ukázať novinky, ktoré máme 4-krát do roka, a takto na takom príjemnom, rýchlom stretnutí si vedia vybrať, a výhodou je to, že si to vždy vyskúšajú. Mm-hmm. Takže či už na rýchlom stretnutí alebo na takej, ako by som povedala, takom kozmetickom dejchánku si vedia vyskúšať tie produkty, vidia ich v životnej veľkosti. Ja im viem povedať, toto je vhodné teraz pre teba, toto je povedzme si doplníš v zime, alebo s týmto začneme neskôr, lebo ja sama som mala takú skúsenosť, že som si myslela, že mám masnú pleť, aknoznú, keď som mala nejakú jednu výražku, som si myslela, že to je tragické akné. Vôbec som si nevedela vybrať odtieň pudru. Mám takú vtipnú príhodu, že raz, keď som teda si kúpila taký extrémne tmavý púder, som si musela aj ruky púdrovať a vlastne všetko, aby som to doladila k tej tvári, lebo mi nikto nepovedal, že tento odtieň pre vás nie je vhodný, lebo to akože... Čiže to je tá možno nevýhoda toho obchodu, že nikto sa o teba nezaujíma, že či to kupuješ pre seba alebo pre niekoho iného, a nevedia ti odporučiť, že toto teda nie. Takže ja na hodinky krásy môžem očakávať, a respektíve môžem ti aj povedať, že čo potrebujem riešiť. Určite. OK, ty mi vieš podľa toho, čo si povedala, zhodnotiť, aký mám typ pleti,
určiť, aké problémy moja pleť aktuálne má a začneme ich dlhodobo mm-hmm. spoločne riešiť, lebo samozrejme na to treba čas. Áno. A plus, keď ma trápi, že ja by som si rada vedela nakresliť linku, neviem, aký odtieň rúžu, alebo áno. že tuto nekončí make-up. Proste všetky takéto áno. tie veci, ktoré ženy moderné chcú, ženy teraz, áno, chcú vedieť a chcú byť pekne dokonalo nalíčené, tak práve u teba na hodinke krásy vedia nájsť. Áno, toto všetko učím moje klientky na minikurzoch líčenia, kde podchytíme presne napríklad ich tvár oka, aký odtieň rúžu sa im hodí, povedzme, kam dať lícenku, lebo to je tiež taká obľúbená otázka. Určite. Takže toto všetko sa tiež vieme spolu naučiť. No a na hodinke krásy potom, ja pokiaľ teda mám od teba vyslovene určené, že tieto produkty ideme teraz používať, pretože potrebujeme teda nejaké veci riešiť. Produkty, ako sa po ne následne dostanem? Ako to s tebou funguje? Ja ich mám väčšinou doma, alebo teda so sebou, takže klientke hneď viem odovzdať ten konkrétny produkt, lebo väčšinou tak predvídam, že ktoré sú tie najobľúbenejšie. Ak by som náhodou niečo nemala za sebou, tak viem to rýchlo objednať, alebo nejako zabezpečiť a tej klientke to buď odovzdám osobne, alebo sa stretneme, alebo je to pošlom poštou, takže je to veľmi flexibilné. Tak to je výborné. To znamená, že keď začnem aj používať a čokoľvek mi náhodou vidím, že mi dochádza, napíšem ti, zavolám ti a už vlastne operatívne veľmi jednoducho a rýchlo mi to príde napríklad kuriérom. Presne, toto moje klientky hojne využívajú, že už mi dochádza púder, prosím ťa, máš na sklade, takže viem, ale že je to fakt rýchle, že dnes ho potrebujem, hovorím, že mám na sklade, takže vieme sa aj takto zo dňa na deň, z hodiny na hodinu stretnúť, alebo vieš čo, za 4 minúty som tam, máš pre mňa tie veci, hovorím, že áno, mám, výborne, takže je to naozaj veľmi pohodlné aj pre tú klientku. Ja mám deja vu, lebo prezradím vám, je to cca 20 rokov dozadu, kedy ja som bola nezávislá kozmetická poradkyňa Mary Kay. A vďaka Mary Kay som sa ja naučila naozaj líčiť. Pozdravujem Katku. Ale ja by som troška chcela o tebe vedieť, 20 rokov je veľa. Čo všetko sa zmenilo? Ako sa celý ten servis a systém zmenil? No, myslím si, že sa to veľmi, veľmi uľahčilo touto dobou, že vieme sa stretnúť s klientkami aj online, že vieme spolupracovať naozaj vo všetkých kútoch Československa, takže je to veľmi, veľmi pohodlné aj pre nás kozmetické poradkyne. Určite sa zjednodušilo veľa vecí aj pre nás, čo sa týka objednávania. Ja si ešte pamätám, ako sme faxovali objednávky. Neviem, či si pamätáš. Tak... Fax? Áno. A pre tínedžerov to áno. bola taká krabička. Taká mašinka, dali ste tam papiera, ono to vyliezlo niekomu na druhej strane. Áno, teraz je to takže veľmi rýchle. Je to veľmi rýchle a aj z pohľadu klientky vieme ten tovar naozaj rýchlo doručiť. Tie kurierske služby fungujú rýchlo. Takisto sme na jedno kliknutie na telefóne. Takisto si viete aj tú kozmetickú poradkyňu nájsť online, alebo máme dokonca teraz také ako keby objednávanie online, že aj keď nemáte svoju kozmetickú poradkyňu, naklikáte si tam produkty, lebo možno kamoška vám povedala, že toto je dobré, tak niekto, ten systém vám už nejakú tú vašu najbližšiu kozmetickú poradkyňu priradí, takže je to veľmi pohodlné aj pre dámy, ktorým sa nechce hľadať možno kozmetická poradkyňa a vyberať si z toho množstva, ale už povedzme s nejakým produktom sa stretli. Máš úplnú pravdu, tie technológie umožnili posun v rámci služieb veľmi, veľmi vysoko. A ako sa posunuli produkty za tých skoro 20 rokov? Ja ti môžem malenko povedať, že teraz máme produkty, o ktorých som ja pred 16 rokmi ani nechyrovala a pre mňa osobne je veľmi dôležité, že my máme vlastný výskumný ústav, čiže pracujeme na tých účinných zložkách, že jednoducho využívame tie najkvalitnejšie zložky. Najnovším príkladom sú naše super séra z kolekcie Clinical Solutions a ja sama ich používam a vidím aj na sebe ten pokrok v tej pleti a to už Mary Kay naozaj používam tých 16 rokov. Že si vieš predstaviť, že čo sa v tých malých flaštičkách musí skrývať. A keď to jednoducho zhrnieme na záver, čo získa žena, keď sa rozhodne pre Mary Kay? No v prvom rade produkty, na ktoré sa môže spoľahnúť a za ktorými stojí výskum a takisto aj služby nezávislej kozmetickej poradky nešité na mieru. Presne tak. Ja ďakujem, že si nám zodpovedala tieto otázky. Samozrejme, ak by ste mali vy nejaké ďalšie, určite nám napíšte pod video a Dorotku poprosíme, aby určite doplňujúce otázky zodpovedala. Ja ti ešte raz veľmi pekne ďakujem, že si si na nás našla čas. Ďakujem aj ja, Alenka. A samozrejme, ak nasledujete, tak pravidelne sa vidíme u nás na Kam za krásou a rovnako na našich sociálnych sieťach a budeme sa tešiť na ďalšie video. Majte sa krásne. Ahojte.